Ahojte, milé deti. Viete, čo sa mi stalo? Idem si na prechádzku do prírody a čo tam nenájdem? Takýto krásny domček. Tak som sa k nemu zohla a počúvam. Náramná muzika z neho ide. Tak som si ho vypožičala a chcem sa s vami rozdeliť s tým, čo som počula. A na čom som to vlastne počula? Hrať. No predsa na hudobných nástrojoch. Vy tiež sa učite hrať na hudobné nástroje. Každý na nejaký inakší. A keď sa dáte dokopy, bude z vás taký orchester, ako som počula ja. Ale všetky hudobné nástroje ani rovnako nevyzerajú, ani rovnaký tón nevydávajú a o tom si dneska trošku porozprávame. Dobre? Každý hudobný nástroj inakšie vyzerá, tak ako my ľudia, a má aj iný hlások. Tiež ako máme my ľudia každý iný hlas. Ale napriek tomu patria do jednej veľkej hudobnej rodiny a majú spoločné to, že ako vzniká tón. Každý tón na každom hudobnom nástroji vznikne rovnako. A to tým, že sa niečo začne chvieť. A podľa toho, čo sa chveje na hudobnom nástroji, budeme mať 4 veľké rodiny hudobných nástrojov a každá rodina bude bývať v jednom okienku nášho hudobného domčeka. V jednej rodine budú bývať tie hudobné nástroje, ktoré budú mať struny, teda tón vznikne chvením struny. A preto ich budeme volať strunové. V druhom okienku budú bývať všetky hudobné nástroje, kde tón vznikne pomocou vzduchu. Alebo sa vzduch sám zachveje, alebo niečo rozochveje. A preto ich budeme volať dychové. Tretia veľká rodina nesmie chýbať v hudobnom svete. Tam budú bývať všetky nástroje, bicie. A tam sa bude chvieť celý ten hudobný nástroj. V štvrtej skupinke budú bývať nástroje, ktoré sú najmladšie, ale sú veľmi populárne a na to, aby sme počuli ich hlások, potrebujeme elektrický prúd a preto budú sa volať elektrické.